Odovzdávanie žezla rodinej firmy by otcovia a zakladatelia podľa môjho názoru mali mysleť hlavne na to, že aj na začiatku, aj na konci celého snaženia je rodina. Odovzdávanie žezla nemá začať až pod tlakom, či už inovácií trhu, alebo nebodaj nejakej neblahej udalosti, ale mali by si otcovia a zakladatelia vyhradiť na to dostatočne dlhý čas, lebo proces je náročný a vyžaduje hodne ťažkého rozhodovania. Ja by som odporučovala pri výbere externého manažera v prvom rade, aby ten človek mal svoju víziu. Táto vízia musí byť kompatibilná s víziou vlastníka firmy a musí byť medzi nimi dôvera, musí fungovať lojalita a musí tam byť aj chémia. Základným cieľom nástupníctva a teda základnou úlohou každého zakladateľa firmy a majiteľa rodinnej firmy je udržanie rodinnej súdržnosti a kontinuity firmy. Tomuto by malo byť podriadené celé plánovanie nástupníctva. Od prvých úloh, ako je napríklad nastavenie vhodnej štruktúry firmy a takisto nastavenia pravidiel fungovania do budúcnosti. Naše najbližšie plány v rámci rozvoja firmy sú v prvom rade zefektívniť jej aktuálne fungovanie, naplniť halu viac, ako je to aktuálne, a v najbližšej budúcnosti rozmýšľame nad tým, že by sme vybudovali ubytovacie kapacity. Radi by sme sa venovali konkrétnym športovcom a ak by sa dalo pripraviť im komplexné podmienky na prípravu, nie len po tej športovej stránke, ale možno pripraviť systematickejší tréningový plán a zabezpečiť aj prípravu po zdravotnej stránke.